Repku pestujem vo svojom chotári už 20 rokov. Pre dosahovanie vysokých úrod je dôležité založenie porastu a prezimovanie. O jej výške sa rozhoduje už skoro na jar, a to hlavne správnym regeneračným hnojením. Repku pestujem už asi 25 rokov a pre repku je veľmi dôležité dobre ju zasiať, založiť porast, dôležité aj dobré prezimovanie. V súčasnosti používam produkty od spoločnosti Agrobiosfér, ktoré pomáhajú prezimovaniu, regenerácii po zime, tvorbe vetvení a násade šešúr. Pre dobré zakorenenie a prezimovanie repky som použil prípravky firmy Agrobiosfér, ktoré mi pomohli k stabilnejším a vyšším úrodám. Technológia ošetrenia Agrobiosfér je určená tým pestovateľom, ktorí hľadajú spoľahlivé riešenia, ako dosiahnuť vysoké a stabilné úrody repky aj v menej priaznivých rokoch.